Žijeme dnes vo veľmi rýchlom svete. Množstvo vecí prebieha veľmi rýchlo. Množstvo vecí v dnešnej dobe beží veľmi rýchlo. Keď vyjde nejaká nová knižka a chcem si ju kúpiť, nemusím ísť do knihkupectva. Sadnem za počítač, objednám a na druhý deň ju mám. Príde kuriér, dovezie. Vybavené. Chcete sa s niekým spojiť? Už nemusíte písať listy a teraz pošlem to poštou a teraz musím ísť na poštu, hej? A potom budem čakať, lebo teraz mu to dojde, to sú 2 dni, teraz naspäť to sú ďalšie 2 dni, ešte kým to napíše a tak ďalej. Mám jednu spolužiačku, ktorá teraz býva aj s manželom v San Francisku. No môžem vám povedať, čo mali včera na obed. Takýchto vecí máme strašne veľa, hej? Pomaly sa zdá, ako keby na všetko bola nejaká aplikácia a všetko sa dá veľmi rýchlo spraviť. To je práve taký zaujímavý moment, ktorý pri tom prichádza. My môžeme mať pocit, že skutočne všetko sa dá urobiť tak rýchlo. Že všetko môže prebehnúť. To sa dá. Hej? Možno, že niečo nebeží až tak rýchlo, ako by sme chceli, ale vývoj ide ďalej. Jeden môj priateľ sa rozhodol, bolo to ešte minulý rok, dal si také predsavzatie na nový rok. Budem každý deň vlogovať a teda bude ako od nového roka, proste chce ako dávať, každý deň bude nové video na YouTube. Dobre, fajn. Urobil asi 4, potom nič. No, píšem, že kde je ten ďalší, kde je to ďalšie, ako čo sa deje? No, nedarí sa mi s tým, ako nie je to dobré. Ako, že, ale však prečo, však ako ľudí boli pekne správané, ako všetko, ako všetko to ide. Mal tam zopár nejakých tých lajkov a zopár, tak ako to, ako po 4 videách, akože nemôžeš čakať, že keď niečo začneš robiť, tak zrazu budeš mať, ja neviem, 50 000 ľudí ťa bude sledovať, ale však to chce čas. A to je presne ten problém. To chce čas. Veci, ktoré sú skutočne dôležité a ktoré skutočne majú význam v našom živote, všetky tie veci vyžadujú čas. Ak chce niekto urobiť nejaký úspech, mať nejaký úspech vo svojej práci, musí najprv veľa študovať. To vyžaduje čas. Bude musieť veľa pracovať. To všetko vyžaduje čas. Možno bude trvať 20-25 rokov, kým dosiahne ten cieľ, ktorý chce dosiahnuť. A jedno, či si možno niekto chce možno otvoriť nejakú svoju reštauráciu, alebo stať sa profesorom, alebo ja neviem, možno generálom, to všetko vyžaduje čas. A teda vyžaduje to zároveň trpezlivosť, vyžaduje to istú vytrvalosť z našej strany. To isté platí o medziľudských vzťahoch. Na to neexistuje žiadna aplikácia ani žiaden one-click shopping. Vyžaduje čas. A jedno, či sa jedná o priateľstvo, alebo sa jedná o manželstvo, to všetko vyžaduje čas. A bude to vyžadovať trpezlivosť. Predstavte si, to isté je to s náboženstvom. Chcete sa stať svätými? Skvelé. Ale to bude vyžadovať čas. Tá cesta od tých hviezd k tomu malému dieťaťu trvala dlho. To nebola vôbec jednoduchá vec. A toto je strašne dôležité posolstvo aj pre nás. Skutočne dôležité veci trvajú dlho. A tak, keby sme sa pozreli na ten Betlehem, ktorý tam máme vonku na krížovej chodbe, dôležití nie sú len tí traja králi, ktorí tam sú s tými darmi, dôležitá je aj tá ťava. Tá nám ukazuje tiež, čo si veľmi dôležité. Oslávime práve dnešný sviatok. Boh prišiel medzi nás. Prišiel pre každého jedného z nás. To, či to má aj pre nás zmysel, bude vyžadovať čas. Možno dokonca celý život. Na to sme ho práve dostali. A teda bude vyžadovať trpezlivosť, bude vyžadovať vernosť, bude vyžadovať vytrvalosť.
Čaute, tu je Michal. To, čo ste počuli teraz pred chvíľkou, bol zostrih z mojej kázne, ktorú som mal na slávnosť zjavenia pána, alebo ľudovo nazvané Troch kráľov. Keď som si chystal túto homíliu, tak mi napadlo, že to by sa dalo celkom dobre použiť na YouTube, tak som si zobral rekordér a nahral som si celú kázeň. No a obraz bol zo včerajšieho dňa, čiže z konca týždennej služby v kuchyni, čo sa, myslím, celkom tak priliehavo hodilo k tej téme, o ktorej sa tam hovoril. A neviem, či sa vám takáto forma páči, ak hej, tak napíšte to do komentárov alebo dajte like na toto video. A chcel by som mať toto video ešte dnes vonku, takže sa asi už nebudem zdržovať nejakými ďalšími naťahovačkami alebo nahrávaním. Osobne nie som veľký prívrženec vešaniu homílii na YouTube alebo na nejaké takéto iné médiá. Myslím si, že homília najlepšie vyznie v tom kontexte, na tom mieste, kde sa koná, v tom čase, kedy sa koná. Takže ani neplánujem, že by som nejaké moje homílie dával na YouTube, ale takéto videá možno niekedy z času na čas spravím. Z času na čas, pretože je nás tu 6 kňazov, takže službu hebdomadára mám v priemere raz za 6 týždňov, takže zase nemám už tak veľa príležitosti sa venovať homíliám. Zostanete naladení, a ak ste tak ešte neurobili, tak kliknite dole na odber. A zatiaľ sa máte. Uvidíme sa pri ďalšom videu.